Nemáme smečiar a Košic. Martin, čo dnes rozhodlo? Kde sa lámal ten zápas? V čom ste boli lepší ako ten Prešov? No dnes rozhodla samozrejme bojovnosť. V takom finále, ako sme mali možnosť vidieť, rozhodovala bojovnosť. Začali sme celkom dobre, potom sme lavírovali trošku a neviem, či to bola tá únava z včerajšieho zápasu alebo nie, ale v finále sa hrá bez nejakej únavy, alebo hrá sa na 100% a dnes sa to potvrdilo. Trošku nám pomohli diváci, samozrejme aj prešovskej strane, ale hala bola naplnená, diváci si prišli na svoje. Myslím si, že finále je hodné finále slovenského pohára. Ty máš za sebou jeden fantastický zápas. V čom si sa dnes cítil najlepšie? Mal si výborný servis, mal si výborný útok. V čom si sa cítil najlepšie? Najlepšie ja sa budem cítiť v šatni, až keď pôjdem do sprchy. Ale myslím si, že ten zápas samozrejme bol o tom o celom kolektíve, pretože 5 seťák to včerajšia unáva jedno s druhým. Takže myslím si, že rozhodovala tá bojovnosť. Snažil som sa chalanom pomôcť trošku emotívne, pretože každý jeden bod rozhodoval a každý jeden bod bol na váhu zlata. Ďakujem veľmi pekne. Gratulujem. Za malo, ďakujem.